Body fitness do 164 cm. Toto je semifinále na majstrovstvách Slovenska žien. Prichádzajú za vašu potlesku, samozrejme. Poprosím privítať čelný postoj. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Podržíme pre rozhodcov čelný postoj. Karty za mnou. Poprosím prejsť karty na čiaru. Porovnávajú čelný postoj. Čelný postoj. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Udržíme čelný postoj. Ďakujeme, dievčatá, môžete prejsť do rozcvičenia. Ďakujem vám, ešte do rozcvičenia. Ďakujeme aj my, veľmi pekne za prezentovanie, dievčatám, tento potlesk vám zaslúžene patrí. So štartovým číslom 28 Veronika Faktorová. Ďakujeme veľmi pekne. Štartové číslo 29 práve nastupuje Viktória Horvát. Ďakujeme veľmi pekne. Štartové číslo 31 Miroslava Kráľovičová.
prichádza Nikola Šírová. Veľmi pekne ďakujeme, štartové číslo 35 je ďalšia finalistka Elena Masaryková. Ďakujeme veľmi pekne, presne týmto smerom. A štartové číslo 40 uzatvára túto finálovú zostavu. To je Katarína Krempaská, práve nastupuje. Taktiež ďakujeme veľmi pekne. Áno, aj s pozdravou sme to zakončili. Odovzdávam slovo pódiumu rozhodcovi, nech sa páči. Ďakujem pretekárkam, poprosím všetky pretekárky, aby pristúpili na porovnávaciu čiaru. Všetky pretekárky. Poprosím, čelný postoj. Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Pravo, bok. Poprosím pódiového rozhodcu, aby vymenil rad, otočil najnižšie štartové číslo, najnižšie. Tak sa otočíme. Poprosím za mnou. Poprosím čelný postoj. Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Podržíme pre rozhodcov ešte čelný postoj. Ďakujem, dievčatá, môžete prejsť do rozcvičenia. Ďakujem, dievčatá. Do rozcvičenia počkáme si na vyhodnotenie. No? Dievčatá, mám tu zoznam, na ktorom je napísané čierne na bielom toto. A podľa týchto nôd teda ideme ďalej. 6. miesto patrí Miroslave Kráľovičovej. Gratulujeme! Piata v tejto kategórii je Katarína Krempaská. Na 4. mieste v tejto kategórii skončila Nikola Šírová. O chvíľočku
chvíľočku otvoríme prvú trojku v tejto kategórii. Body Fitness do 164 cm na majstrovstvách Slovenska vo fitness žien. A rovno povieme, že bronzová je Viktória Horváth. Prezident asociácie odovzdáva práve teraz medailu a ja môžem oznámiť, že na druhom mieste skončila Veronika Faktorová. Je teda tým pádom úplne jasné, že tá slečna, ktorá ostala vzadu, je zároveň víťazkou, ale samozrejme to meno povieme až o malú chvíľočku. Najprv pán primátor Žiarna Trónom odovzdá práve túto trofej a prezident odovzdá striebornú medailu, aby sme mohli so všetkou poctou oznámiť, že víťazkou kategórie Body Fitness do 164 cm je Elena Masaryková. Myslím, že teraz sme teda v kompletnej zostave a je asi na čase požiadať o spoločnú fotografiu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Budeme pokračovať fotografovaním prvej trojky v tejto kategórii. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz priestor pre víťazku. Ďakujeme veľmi pekne a ďalšia kategória je pred nami.